Dneska tomášovský výhľad. Ja, Oli, Adelka, Aďa a jej mama. Krásny výhľad na Vysoké Tatry. Také veci. Nemáš krmiť kone. Oni už nás prebehli. Akože tu pred nami idú aj bajkéri horskí. Kde sú to tie kone? Neviem. Asi ich krmili. Spišské Tomášovce ako na dlani. Si turista. Serus. Kade ideš? Serus spoty. Longest. Tam idete. Tomášovský výhľad, a vy? A tu máme. To spúšte dole? Áno. Ale patrne. Dobre. Idem som. Dobre. Hej, dávaj, chcem vidieť. Poď ty, ja budem. A ty si nešiel. Nešiel do môjho auta. To rovno do auta idú, kúkaj tam. Daj. Ty kokšo. Dobre. Som si inak zaočkovať. Čau. Čau. Chcel ísť dole, teraz zase ideš? Ne. Dobre. To je Volské oko. Čo? Oko. Volské oko. Boli maliček. No dobre, no. Ideme ďalej. Ďaleko. Touto audiovizuálnou cestou. Tu je prvý 3, fajná. Bude takisto chodíme. Hej? Hej. Takže s nohou? Mhm. Aj s druhou. Jedna mama ide jak raketa. Tu ďalší. Kde posiel? Co sa to kosí? Počul? Tam je padák. Si pána. Cia. Vrtulník, ty padak. Artemis 3. Aďa. Mama tu ide jak raketa. Ja nevlázem už. Tatík. Čo pomaly. Tatík. No. Neskopalo vás? Nie, to išlo tu dole. Ja skús. Nie. Obekli sa. Nie. Bo potom jak pôjdeme? S jazykom. Nie. S jazykom, hej. Paťoky. Radšej nie. Radšej nie. Adovka, skús si radšej. No. Bo tu hore a potom je taká rovinka, ne? Nie. Pika. Vypni. Cik pauza. Školím? Nie. Teraz? No, čiže... Teraz sa nám ukazuje ešte 800 metrov. Sme prešli 100 metrov za hodinu. Tempo je vražedné. Čo je? Tempo je vražedné. Artemis 4. Čo bolo? Mi odpadilo dekel. Kam jahody? Jahody lesné. Si chcela, ne? Vypadni domov, Erle. Kaša. Joj. Krivaň. Tady tu je Gerlach. Tady tu je Slavkovský. Tu je... Dneska jak mi odfukuje prst. To je jak hnusné, pozri si. Jak mečka, ne? Mám metu! Izhet. Pozametaj, môže zametať celú lúku. Říkám si, jaká som kúpa. Fuj, Erle. Si pozeraj do trávy.
No nie so suchým. No je tak bystrý. Čo do suchej. Čakaj, bo... Čo je? Čo robíš? Pokazená trawa? Skús to tu. Hej. Albo to jeszcze lepsze podane było. Nie, to prawie nisko. Dobra, nie skasy, tu je. Łapy. Co tam? To je jedłe. Co to było? Niektóre to bardzo jedło. TikTok ci powiedział? Jaj. A tam jednak je i jaskinia Gdzie? na Tomaszowską wyglądzie. Pojedziemy? Hej. Daleko je od toho? Nie. Hneď tam som minule čúral za tým stromom. Si ho zlomil, ne? Hej, jak som čúral, to ten prúd ho rozrezal. Aha. Euro. Had. Had. Je to had. Gdzie? Tu. Gdzie? Tu. Tu. To się włoskę natoč. Ten, To kamerę masz. to jak jaszczerica. Nie to ten jak Nie, to żoł, to niedowaty, nie? mali slepów, To nie jest slepów mami. ale na betynica. Hej. Ja nie som slepa, tatík. Je tu had, to je tvoja hadica. Ty si dobre všimla. Hlucha som, ale slepa nie. Ucha som. Hej, si vúchajte. To už vekom, ne? A tu jest ta rowinka. Co to rovinka? Gdzie jest ta rovinka fakt? Sme tu. Gdzie? A tu sme už. Aha. No ešte nie, ale už o chvíľu. Vidím tam tu. No fakt opatrne. Jak tam pôjdeme, sa rozbehneš. Się pošpotáš, zaplantáš, się šliskneš. Až z tebe dzi... Jam dať. Škaredé slovo sa slova. Jam dať. Tak odhodne, že to je... Tak? No sa to rozloží. Miałce. O, robí bordel v lese. Do vezenia. Do vesenia. Pokuta. Volám šandáre. To nie puknie? To bojím. Fuj. Pohode. Ako si páči výhľad? Pekný. Jedziemy. Ideš? Jedziemy. No poď daj ruku. Nie, bo ja chcem zboczyć. Ty sadnú tam? Hnusný, ne to je. Ja tam nejdem. Ja sa v ním neboja. Sme si išli dole trošku. Ideme sa pozrieť Do jaskyne. Presne tak. Choď prvý. Nie, nie rob. Sviečky? Hej. To ešte horodowe się. A co zima tu je? Mechračka. Ja neviem, a co? No a to je vlastne koniec jaskyne. Tatík, že keď si sedala tam ten strom? Ideme? Nie. Laska. Tatík, ja nespadnem nikdy. Dobre. No ideme hore, ne? Áno, idem tu tak radšej. Počkaj. No choď. To nedám. Dawaj. Dobre? Idem za tebou, počkaj. Ideme už naspäť. Dneska. Tak to prvýkrát sral v lese. Bolo to romantické a Rudelka Bea. Asi je treba. Tu sú Tatry na dlani. A dole počuť bravskú hudbu pod Tatrami. Čuješ?
Spadł rupsak. Jakie macie pocity? Треба na zachód. No to dawaj. A inak? Krasny výhled. Jaki? Taki. Slovenský sa mi zdá. Tomaszowski. Tak, na Slovensku. Hej, no widzisz. Nie wiem, co pomagają wszystkie, nie wiem. Ja nie puszczać. Tych pauza 4. Nie dał się brinkę. Przebił kojką. Tak tam jest, nie? Hej. A tylko się nie szlafy. Tych pauza 5. Krasne. To výborné. Nie, za chuť. Nechápem, že to ešte není ocenené Michelinskou hviezdou. By povedal Novak, že by to mal v puse. Ty povedal Novak? Hej. Martin. Aha. Vieš, nie? Nie. Na nohe. Á, dopadlo. Jak by dali, krivo dali. Čo? Kiedyś krivo dali, nie? Čo krivo? Kiedyś krivo dali. No to, a ľudí. Bola čurať. Na tých pauze 2. Laska. Furky jeszcze. Motorko. Oni mają magu ze śrutołki. Maga. Kto? Tam ty widzisz tam. Čo to znamená? Make America Great Again. Nie podporują Trumpa. Jak wiesz? No, mają maga śrutołki. Stade vidíte, má takú značku? Nie. Chyba stypujem. Bo są czerwone. Jaj. To może być aj Zetor. To są dzieci. Może tak akurat granko podporodać. Dobry dzień. Dobry dzień. A czy to nie będzie Again Make America to Everybody? Asi nie. No Isek. Widzisz panu wszyscy? Hola. Panie, ale ty go porazisz. Żeby prawie po cała gacia. Hej. Hola, hola. A tu na kameru, keď si vyťahoval agače. Jaj. Hej. Ja się doblikam. Ola, ola. Super. Hej. To bude dzik koniec 6-1. Co będzie? Dzik koniec 1. Zdrniemy im. Ano.